Fanúšikovia Belasy v posledných sekundách začínajú vytrhávať sedadlá vo svojom sektore a trochu sa nám to zvrháva. Žiaľ v hľadisku. Počkáme si ešte na túto situáciu, ktorá pravdepodobne uzavrie toto stretnutie, ešte ale rok. Slovan ho však bude zahrávať zo sektoru alebo z miest, kde to lieta hlava nehlava. Usporiadatelia teraz nezvládli nával fanúšikov z jedného či druhého tábora. Uvidíme, či Richard Havrila ešte nechá zahrať Belasy tento rohový kop. Vyháňa usporiadateľov z ihriska. Slovana, nechválime ani usporiadateľov, ktorí by mali dbať na poriadok, namiesto toho hádzajú sedačky späť do sektoru hostí. Richard Havrila pre istotu stretnutie ukončil, nastavený čas však vypršal, takže na to mal plné právo na hracej ploche. Stav 1-1 po tom, čo oba góly zápasu padli v prvom polčase. Po prestávke sme už veľa vzruchu nevideli, prakticky iba strelu Mariana Tomčáka zo 66. minúty a o 2 minúty neskôr diskusné fórum pri rohovej zástavke, po ktorom ostal Daniel Kosmel na hracej ploche. Slovan teda udržal remízový stav napriek snahe domácich. Trnava stratila doma ďalšie 2 body, po remíze s Dubnicou remizovala aj so Slovanom. Slovan neprehral vonku druhý zápas, napriek tomu v 5. zápase iba druhý bod. V tabuľke to neznamená prakticky nič. Slovan ostáva 7, Trnava sa pravdepodobne posunie. Tie drobné dohry sektorov. Hráči sa išli poďakovať, či už týmto Belasom za podporu.